No čaute, máme tu už nové ďalšie video. Pozrite sa ešte koľko ľudí ma odoberá. Bol by som rád, ak by ste mi na tento kanál dali odber, pretože mi to veľmi pomôže v mojej tvorbe. Ak sa vám videa páčia, tak lajkujte, alebo môžete aj komentovať, pretože potom bude mať väčší dosah. No, tak užite si video. Ďakujem. Tak, natáčame z druhého telefónu a ideme na to. Ide dobre, ide dobre, ide dobre. Počkaj. Ide dobre. Minie ho. Oj, Dorici. Abo? Je. Ty kokos. Jak Ide ďalej. Aj ti buršie kúľa. No, už prestal. Cipana, nice. Konečne. To bolo dobre. Tomáš, si predstav, keby sme ešte na ten bunt postavili a tak nechci dolu. Tam hole. Jak to ten? Nie, Minenku. Dobre. Strich. Tak. Aj počkej, to teraz kupuješ ten slzný sprej? No, od keho? Kontakt. Aha, do. No. Tak sme tu. A ideme na to. Tento bunt. Môj kontakt. Taký, ktorý dokáže. Daj niečo vec? Nie. Fajne narazil jeden bunt do toho rozobratého. Ideme? Ideme na to. Tak nepustili to dobre. No. Ideme na to. Bunt. Ty jak skáče. Už ide. To ten bude skákať zase. To ten bude. Môžeš ešte tam dolu narážiť. Keď si nezastaví. Jo, dobre teraz nabral. Približujem. Približujem. Ty kokos. O nič, nenabúra. Nenabúra. Abo? Do toho tam ešte je, kúkaj. Nie. Abo? Nie. Nie, nič. Tam už zostane. Ešte máme tuna. Tam. Ideme na to. Tak sme pri ďalšom bunte. Sme pri ďalšom. A ide sa na to. Tam máme ďalší bod na tamto stranu. Osratý fajne. A ide sa na to. Tak. A ideme na to. No. Rozbehuje sa. No ideš. Oj, ale skáče. Jo, jej. Ty vole, ten skáče. Ty ho ide. A spomaľuje. Hej, čakaj. Teraz sa rozbehne, ho fajne. Wow, už ho zobral, už ide. Ruka jak parádne mu ide. Ide mu. Zatiaľ len jeden bunt si nám nabúdol do druhého. A kúkam, ide po tej cestičke tam vyhodzenej. Tak nabúda do druhého. Už nie. Najlepšie na to vie, jak to skáče. A nie, nič. Zastaví tam. Či? Abo minie ho. Či? Minie ho. Tak. Meter. Ďalší. Púďme ten skakací z druhú stranu. Ideme na skakací. Bunt. Abo si púďme, abo si dosť s ním ho tu, keď už mali. Abo tam rovno dolu. Máme tu ešte kopec buntov. Takže zabavisko na takú hodinu. Ideme na to. Kubo. Jo, ten sa... Jo! Ty vole, toto keby sme pustili, ten sa roztrepe. Tam máš išiel tam čeknúť? Kľudne môžeme aj tu. Paráda. Môžeme ísť aj tam s tým buntom. Hej. Takže paráda. Máme tu trošku damage. Ten pôjde. Si to ešte rozdvíga. Si to rozloží. Nie, ale neznám, že kým ho dotlačíme ku tému spadú dole, že čiže nerozdvíga. Čiže radšej to nepustíme tam, tak si dolu. Hej, radšej asi tam. kde asi možno. No to potom še rozbije do hej. Hej, to radšej pôjde tu tak. Hej, to radšej tam. Tam? No poď. Hej.
Ty to co? To co to? Czekaj. Zapečené. No. Podeši. Tak, paradzina. Albo nie znam, či lepší tam dolu, nie? Hej. Nie lepší. Hej, to. Ešte kus. No. Ty komu? To sa rozbije úplne. No poď. To nezostane z neho nič. Dej ho. To ten tunel najprv treba spustiť. Najprv ho dáme head. A potom pôjde tento. Už ide? To sa skoro zdrgal. Jo, ty máš. Ty vole. Sa skoro zdzigal. Kokos. No poď. Púšť ho. Ide. Ty kokos. Ide pomalšie, ale ide. Ide. To je hlavné. Kadíga. Asi, počkaj. Vyzerá, že hej. Počkaj. Poď. Je tu. Yes, je to tam. Druhá zrážka za tento deň. Sparovali sme ďalší dva. Sparovali. A teraz budeme sparovávať tento. Teraz ide operácia. Operácia, ty kokos. Nepodarená operácia. Ty kokos. Skrucił. Jo, už z neho sype. Poď. Jo. Postavíš się. Ty vole, to máš dneska, ideš? Sa skoro strepal, už asi tretíkrát. Za tento deň. Ty kokso, že z neho sype. Opa. No poď. Dávaj. Opa. No poď. Poď bunt. Nepodarená operácia. Ty pána, no. Už len ho obráciť a paráda. Jo, ty kokso, to bude. Dajme na ležátu. Privráciť sa ešte? Nie, dajme na ležátu. Tak tu. Tak, poď. Tak. Albo keby sme ho tak... dali. Tak by sme ho dali, on się obraciť tak. Čekaj. Padá mat. O, stoj. Dobre, paráda. Už len ho otočiť. Otočka. Poď. Dobre, ideme na to. Tak, ďalší bunt. Ideme na to. Zapíname pasy. Zapíname. Kuba parkourista. Kuba parkourista. Ja a parkour 2. Jo. Co máš tomu dal? Ty ešte to nacahuje jak pavučina. Jo. Ja, parkour 2. Teraz, pozrite sa. Ty teraz. Kubo. Jo. Bunt sa nám už rozložil kompletne pomaly. Už je zomretý. Už umíra. Keby ho trebalo ešte tak postaviť. Už je zomretý. To noha się zabudila tu. Tak postaviť a možno, že teraz pôjde lepšie. Ty komu? Toto už sa nedá. Skúsime. Skúsime, no. No. Bombaj ho, počkaj. Poď. Možno ho dáš. Dobre, ešte. Ešte kus.
Ty kokos. To už asi nepôjde. To už nie. Zapalíme. Aj to len... Pozrite sa na mňa. Paráda, že? Vidíte, aké mám mokré čelo. Jo. Mokré, tak. Ja tiež. No tak ideme ďalší. Počuť si, ja budem usekať skladním. Ty kokos. Vieš, nenaražiť do toho oného. Ty kokos, Temple Run. Subway Surfers. Subway Surfers. Subway Surfers. Tu máš Subway Surfers. Real life. Kubo tam za ním beží. A potom skáče do hec. Ide. Už ide dolu. Jeho tebe iba označkovať a neodstať. Kde je? O, až tam. A stále ide. Prečo mám vyšťac? Neviem. Do toho. Keď máš minúty? 11 minút. Dávaj, to môžeme dať na YouTube. No a môžete sa tešiť na druhú časť, ktorá vyjde onedlho. Zatiaľ dovidenia.